myslím, že toto bude takisto jeden z tých ťažších zápasov. No a dnes majú zatiaľ lepší nástup do zápasu domáci hokejisti. Už 2 strelecké pokusy vyslali na maďarského brankára Rota. Myslím si, že by sa to malo už troška ustaliť v priebehu sezóny a už to bude lepšie natrénované a už to bude vidieť aj pri presilovkách. Že... A výborná šanca pre UMB Hockey tým a hneď sa dostáva do vedenia po tom, čo nevyužili presilovú hru, tak druhá formácia otvára skóre v 4. minúte. Ak som správne videl, bol to nováčik Anton Siakeľ. Je to 3. formácia na ľade a neviem, či to nebol Plavcha. Plavcha, áno, 59, tak ďalší nováčik v drese UMB Hockey týmu. Plavcha otvára skóre v tomto stretnutí. Dobre napáda, získal puk Jakub Slivka, pozerá sa, hľadal tam Mareka Chamulu, ale výborná práca hokejkov od brankára Rota. Domáci pokračujú, tlaku stupňujú ho a nakoniec dávajú druhý gól. V 10. minúte sa presadzuje elitná formácia UMB Hockey týmu a Jakub Slivka dáva druhý gól v tomto stretnutí. Od začiatku napadal toho obrancu a vyšiel si za tým. Teraz zahral hostujúci Vener, nevyhodil puk popri mantineli a domáci môžu ísť do šanca. Je to tretí gól, Rod už bol prekonaný a do prázdnej bránky zakončujú Banskobystričania túto akciu. V 15. minúte teda 3-0 pre Banskú Bystricu. Hostujúci týmto zahral veľmi, veľmi laxne. Marek Chamula strelcom toho gólu číslo 3 v tomto stretnutí. Teraz šanca pre Banskú Bystricu, Rod je proti, ešte tam ten puk poskakuje, nakoniec skončil v sieti. 4-0. Druhý gól Mareka Plavchu. 59-ku, ktorú mal dlhé roky Maroš Tenkel, prevzal po ňom nováčik Plavcha a ten za 17 minút dáva svoj druhý gól v tomto stretnutí. 4-0 pre Banskú Bystricu. 30 sekúnd majú na to, aby s týmto duelom v tejto tretine niečo spravili. Druhá formácia maďarského tímu. Levá a gól! Od modrej čiary. Ak som správne videl, od noga nahadzoval a puk končí za gólmanom Kuberidžagom. 1-4. 22 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Treba strieľať z každej situácie a potom to tam môže padnúť do tej brány. Hostia si to ale vypýtali. Vďaka tomu dobre zvládnutému záveru, mali tam tlak, mali tam šance a konečne aj prekonali gólmana Kuberidžaga. Mačikom Baxom to upokojili a domáci môže dopredu, napravo je. Má priestor jeden z domácich útočníkov, ale už sa k zakončeniu nedostal, pretože bol faulovaný. To bol Kalnický nováčik v drese UMB Hockey týmu, ktorý sa dostal do dobrej príležitosti. A vidíme trestné strieľanie. Tak rozhodli rozhodcovia a 66-ka nováčik v drese UMB Hockey týmu Robert Kalnický môže zvýšiť na 5-1 pre Banskú Bystricu. Kalnický versus Rod. Kalnický a žrtka. Nie, gól, áno. To bola zadná žrtka. Tak ukazujú rozhodcovia. A je to 5. gól pre Banskú Bystricu v tomto zápase. Veľmi pekný nájazd. Kalnický si položil Rota. Nazal svoju rýchlosť. Siakeľ a teraz Krcho. Na Kadlečíka. Kadlečík si robí ešte priestor a dáva gól. Tak domáci využívajú 4. početnú prevahu. A dávajú 6. gól v tomto zápase. Presadil sa obranca Roman Kadlečík, pre ktorého taktiež prvý gól v tomto zápase a celkovo druhý v tejto sezóne, keďže skóroval aj v tom úvodnom stretnutí proti Unize Žilina. Využil svoju tvrdú strelu a presnú. V tejto sezóne štartuje v Európskej univerzitnej hokejovej lige iba 7 tímov. Neprihlásila sa rumunská Sapientia, ktorá tým rozpustila, ale teraz Jakub Slivka pridáva 7. gól do siete Nandora Rota a rysuje sa už veľký debakel pre maďarský Győr.
Domáci vyhrali v hadzovaní, rýchlo to zahrali, Slivka bol osamotený pred rotom a presadzuje sa po druhýkrát v tomto zápase. Zase to môžu rozhodiť, je to ale pomalé a domáci sú už vo štvorici. Kombinácia nevyšla na Sipaka. Ešte tu je šanca pre hosti pred prázdnu bránu a gól dávajú. Tak toto už bolo lepšie vykombinované. A Kubiričák bez šance. Hlavne tá presnosť prihrávok bola dôležitá pri tomto góle. Takže prvá využitá početná výhoda aj pre maďarský tím. Kis znižuje na 2-7. Domáci sú hladní, chcú pridať aj ten 8. gól. Teraz je tam opäť Slivka na ľadovej ploche. Teraz má puk Slivka, to skúsil spoza hráča, je to gól! A vyzerá to tak, že práve Jakub Slivka je tým úspešným strelcom. Simona puk vôbec nevidel. Takže tam možno bol menší teč, ale ak hej, tak to asi tečoval jeden z hostujúcich hráčov. Myslím, že tam bol teč domáceho hráča. Ale raduje sa Slivka a vyzerá to tak, že teda Jakub Slivka v 55. minúte dosahuje hat-trick. Jasenek si vypýtal puk na modrej čiare, nahádzuje ho. Nepríjemný skákavý puk, ešte tečoval Krcho. Pekná strela. Opäť Jasenek. Ten je aktívny v tejto početnej preváhe. Molnár raz blokovaný pokus a nakoniec dorážke sa dostal. Forgáč a dáva 9. gól v tomto zápase. 86 sekúnd pred koncom domáci využívajú druhú početnú prevahu. Miroslav Forgáč dáva gól s číslom 9. Tak hádam, chalani sa budú snažiť streliť aj ten 10. Majú na to 86 sekúnd. Posledné sekundy. Molnár. Plavka bol tam, ktorý ešte mohol dosiahnuť hat-trick, ale nakoniec sa tento zápas skončí výhrou UMB Hockey tímu nad maďarským Gyorom v pomere 9-2. Po tretinách 4-1, 3-0 a 2-1.